18. augusta 2026 opäť sa pozeráme na vínohrad v Trenčíne. Včera asi po mesiaci a pol celkom slušne popršalo. Niečo do obedu, niečo na večer, dokopy asi 20 mm. Tak som dnes ráno prebehol vínohrad a aký to malo dopad vlastne na jednotlivé odrody, či niečo popraskalo, a ak áno, tak čo. Začneme pri najväčšom potížistovi, čo je Bravissimo. Po minulé roky Bravissimo popraskalo tak, že veľká časť od úrody išla do kompostu. Proste boli úplne strapce, 80% lúbu bolo poškodených. Tento rok dažde prišli už, keď hrozno je kompletne dozreté, už 80% z neho je obraté, zjedené. Pozeral som všetky strapce, čo zostali. Nenašiel som žiadnu čerstvú prasknutú bobulku. Dal som dole sáčok z tejto konkrétnej. Tuto sú nejaké prasklinky, ale to je skôr poškodené nejakým červíkom alebo čím. A potom takáto staršie prasknutá, to je od mučnatky. Trošku bola chytená bobulka, takže, ale ináč, keď som to aj otáčal, pozeral do všetkých strán, nenašiel som nič nové, čerstvé. Tuto je, pozrieme sa čo. A toto je relatívne čerstvé, ale to nevyzerá byť tiež zo včera, to už vyzerá byť staršie. Takže Bravissimo napriek tomu teda, že dozrelého viniča napršalo 20 mm, čo by po minulé roky bola konečná pre túto odrodu, tak sa tento rok drží celkom, výborne sa drží. Poďme sa pozrieť ďalej. Prvá úroda dyňky už je tiež kompletne zrelá. Takéto dva strapčeky. Nádherná farba, krásna síto. Červená, taká rubínová až. A výborná chuť, tiež nepraská. Pre niekoho môže byť sklamaním, že nemá chrumkavú bobulu, takú iba obyčajnú, že nezachrapčí to, keď ho nezakusnete. A mne to nevadí, takých odrôd, ktoré sú chrumkavé, je dosť. Dynka má naozaj výbornú chuť a vyzerá, že aj solidnú odolnosť po dažďoch voči praskaniu. Sa už pozeráme na odrodu Rembo. Tá z posledných 3 rokov raz popraskala, ale tam bol na vine vlastne aj faktor mučnatky. Takéto má strapčeky. Tento rok vyzerá byť nedotknutá, v poriadku. Ešte tak týždeň potrebuje, aby nabrala tú svoju takú ovocnú príchuť, by som to nazval. Potom je výborná. To sú už jedni z posledných strapcov odrody Ciravá Zagra. Je to najskoršia odroda spolu s Rombikom u mňa na vinohrade. Nemá veľké bobule, to je taká štandardná bobula. Nezvykne ani veľmi práskať naozaj, pokiaľ to nie je naozaj v nejakej konkrétnej fáze dozrievania. Tieto bobule, čo sú, tak sú od úos, ktoré si našli cestu vlastne do sáčku, pretože mám takýto improvizovaný, nie je ten štandardný biely alebo zelený čínsky. Veľkosť strapcov na tejto odrode býva okolo 300 až 600 gramov. Chuťou pripomína Hirschei Oliver. V princípe je to veľmi podobná odroda, akurát dozrieva oproti Hirscheju o mesiac skôr. Takže ono to je univerzálna odroda,
My ju jeme, ale dalo by sa s nej spraviť aj nejaký burčák. Ale k tomu som sa ešte nikdy nedostal. Takže ciravá zagra. Na dočakávania sa zatiaľ drží aj Avatar. Už sa pomaličky dofarbuje. Ešte niektoré bobulky sú trochu zelené, ale veľká časť bobul už je vyfarbených. Oni ešte stmavnú, budú úplne modro-čierne. Sveta tak bývali po minulé roky. Zvykol praskať, ale v prípade, že sa na ňo chytila mučatka, voči ktorej není teda odolný, absolútne. Mučatka ho má rada. Tento rok sa to nejako podarilo ustrážiť. Tak vyzerá celkom k svetu. Tu už je Daria. Som už spomínal, tento rok sa ju podarilo ochrániť viac menej k spokojnosti pred mučatkou. Po minulé roky býval v veľa horšom stave, ale niektoré bobulky sú také, že napríklad tu vidíme, som prebral niektoré, že trošičku tá hniloba od tých prasklín sa do nej chytila. Napríklad tu hore. Ale nie je to nič tragické, stačí prebrať trošku a chuťovo výborné, maličké semená, pomeru teda k bobuli a muškatová chuť, chrumkavá a zatiaľ teda tiež nepraská. Nevidel som na nej nejaké praskliny po daždi. Efiop je odroda, ktorá nemáva problém s praskaním. A napriek tomu, že na ňom je pomerne veľa strapcov, tak už začína byť prudko jedlý. A tohto roku teda nie je medzi tými úplne prvými dozretými odrodami, ale zatiaľ veľká spokojnosť. Octomilky sa nenašli, s nimi máva problém, keď nie je správne zasačkovaný, ale tohto roku je ich nejak menej. Nevidel som v podstate nejaké veľké nálety. Takže tieto menšie strapce, tie už taký koštovací, ten už je teda na poli zjedený. A tie veľké zo spodu ešte vidíme, že nie sú úplne vyfarbené, tak ešte musíme trošku počkať. Vrch už je krásna čerešňa, má chuť, ale ten spodok je zatiaľ iba taký obyčajný. Už sladký síce, ale bez nejakej výnimočnej chuti. To už prechádzame plynulo na odrodu Chrust. Tá má byť extra skorá a chrumkavá už len podľa názvu. Neplatí ani jedno, ale je akože OK. Je taká zárovno možno s bežnými skorými odrodami a chuťovo je taká sladká, bez nejakých väčších príchutí, takže nie je to ani hviezda, ale ani úplný prepadák. A tiež nepraská. Tiež ešte Chrust. To už je Galahad. Galahad bohužiaľ patrí k sklamaniam sezóny. Jednak ho chytila mučnatka, jednak z nejakých neznámych dôvodov na väčšine strapcov niektoré bobule, ani nie že na spodu sú pekné, tvrdé, ale random v rámci strapca sú vyslovene také zmeknuté, chuť je taká sladkokyslá, neviem, ešte možno dostane roga. Ak to nebude výrazne lepšie, tak sa rozlúčime. Čo chalani popisovali niektoré nepríjemné chuťové nuancy, že sa to nedalo zjesť, to mne neplatí, ale ten znížený tonus vlastne, alebo tá v tých bobulách, že to je také nie sú pevné, tak a nemôžu byť uvarené, lebo je v tieni v podstate, takže neviem, pozrieme, uvidíme budúci rok, rozhodnem sa potom. Naopak výborne sa drží
Adler. On vyzerá vždy taký vypelichaný, ale keď dorastú tie jeho bomby, tak bobule sú niekde možno okolo až 20 gramov, naozaj veľké. Tie najväčšie, myslím, teda samozrejme ten priemer niekde okolo 10 až 15. Tento strapec som rozmýšľal, či vôbec nechať, ale nakoniec je celkom fajn. Poteší aj na stole. Samozrejme nepraská. Adler nie je náchylný na praskanie. Ďalším pozitívnym prekvapením sezóny je Rochefort. Nevidel som na ňu jedinú prasknutú bobulku. A tie bubule sú luxusné. Tak vzhľadom ako tento rok prvýkrát aj chuťovo. Je to naozaj už dozreté. Výborné hrozno. Lamal som minulý rok nad ním palicu, rozmýšľal som, že ho nahradím, ale nie. Je to síce staršia, alebo teda stará odroda, ale taký držiak. Takže zostane isto. Tak to vyzerá Rochefort. Odroda Bananas tiež nie je popraskaná, drží sa dobre. Ako som už minule spomínal, jej nevýhoda je tá, že je dobrá rádovo týždeň. Treba ju zjesť, keď sú ešte bobule pevné, ale už sladké, vtedy chutí naozaj ako tropické ovocie. Na pohľad veľmi pekná odroda, ale pokiaľ si má človek vybrať, že má 10-15 koreňov, tak Bananas nie je tá odroda, ktorá by bola vhodná pre takýto rozsah pestovania. Takto, keď už človek má toho viac, tak polka koreňa neuškodí. Bananas. Odroda Everest. Zatiaľ som tiež nenašiel popraskané bobule, ale mám trochu obavu, že hlavne tam, kde sa strapce navzájom dotýkajú, ešte možno vidieť, že sú vlhké aj po celé noci, čo už teda nepršalo. A tam asi nejaká tá hnilba sa môže vyskytnúť v najbližších dňoch. Veľké strapce ešte nie sú zrelé. Potrebujú tak 10 dní, možno 2 týždne, aby boli nielen sladké, ale aj nejako chutili. Tieto menšie, tie už sú dozreté, už sme z nich koštovali, už sú fajn. Takže Everest zatiaľ sa tiež drží na dočakávania dobre. Tajná Monacha už je skoro zjedená a tá tiež nemá nejaký problém s praskaním. To nejaké načaté ešte, kým sa zasáčkoval možno odvoz, ale inak zhráškovateľa s dobrým muškátom. Myslím, že celkom fajn odroda. Prvý rok tohto roku. Má takú krajšiu úrodu. Skazka máva problémy s praskaním, hlavne keď prídu väčšie dažde. A už je v takom štádiu, že by mohla popraskať, alebo už sa vyfarbuje, niektoré strapce už chytajú tú konečnú farbu. Ale zatiaľ som, chvála Bohu, nenašiel popraskané bobule. A ako som spomínal, už skazku treba buď prestrihávať, alebo aplikovať Gibberellin. Tento strapec je prestrihaný. Som z neho koštoval a tak 13-14 brix. Tie vrchné bobulky samozrejme tu hore. Ale ešte skazka má času. Tak mesiac. Keď bude za mesiac dobrá, tak je to fajn.
jej úloha je vydržať až do Vianoc. Odroda Rombík je už dozretá dávno, bola jedna z prvých, alebo úplne prvá. Toto sú už len posledné strápčeky, dávno všetko už ostatné obraté. A na druhú stranu, kde nechávam iba tieto vzorky, jednak aby som teda zistil, že či vydrží dlhšie visieť. Po dozretí vyzerá, že áno. Bez nejakého väčšieho znehodnocovania bobul. A chcem z nej zobrať aj na koštovačku zajtra. Grand Prix dostáva farbu, ale vyslovene sprchnuté bobule naštepené teda do glenory. Na vlastných koreňach je to výrazne lepšie. Tiež nepraská zatiaľ. Odroda Rozmus, mladšia výsadba teda. Tiež vyzerá zatiaľ OK. Nepopraskaná a farebne je to nádhera. Krásne ružové. Hrozno. Chuťovo dobre. Má taký pomerne výrazný muškát. Je to má v názve Rozmus, ako ružový muškát. Nie každému to môže úplne vyhovovať, taká tá až silná parfumová vôňa, ale je to naozaj pre milovníkov muškatu je to lahôdka. Toto už je Milanka, prvá úroda na vlastných koreňoch a už je tiež dozretá sladká, nevidel som popraskané bobulky, ale tak na takýchto maličkých koreňoch alebo strápčekoch to ani nie je nejaké pravidlo, že by to praskalo. Poďme sa pozrieť ďalej. Grand Prix na vlastných koreňoch, alebo teda korienko, lebo to ešte malý krik. Vyzerá výrazne lepšie, už je tiež dozretý. Má to trochu viacej slnka. Strápčeky mini, ale zatiaľ krajšie, či už farebne, alebo aj takým upelením. To už je biele čudo. To tiež je odolné voči praskaniu. Ako jediný trpelo na slnečný úpal. Ale je to vyslovene kvôli veľkej expozícii na slnku. Sklamaním zatiaľ teda Jutal, tiež mladá sadenica. Bobulky už teda vyzerajú celkom OK, ale strapčeky zatiaľ miniatúrne. Verím, že sa to popraví v ďalšej sezóne. Kišmiš Nachodka už je krásne vyfarbený a už je aj dostatočne sladký. Máva problémy s praskaním. Tento rok sa zatiaľ drží. Takéto strapce. Chuťovo je to lahôdka, ale hovorím, z tých 5 rokov dvakrát zvykne prasknúť, keď naozaj veľa naprší. Asi ten dážď nebol natoľko intenzívny, aby sa dostal až ku koreňom do tej vyprahnutej zeme. Posledné strapce odrody Katalónia. Tá tiež není úplne super odolná voči praskaniu, ale zatiaľ to vyzerá fajn. Už 80% z nej je zjedené. Výborná chrumkavá chuť. Skorá. Ako je jedna z tých lepších odrôd, čo doma pestujem. To je ešte spomínaný Kišmiš Nachodka. A hneď vedľa na túto stranu sú strapce odrody Kišmiš Čierny Sultán alebo KČS. Tam má bobulky menšie, takže tie nepraskajú a už je tiež zrelý.
Odroda Arny je na pergole pod Lexanom, takže nejaký zásadný problém s praskaním, aj keby mala, tak sa neprejaví. Už tá chuť je špičková, muškát krásny a už ho jeme, ale nejako neubúda z tých trapcov. Tak ešte nejaký čas potrvá. Má jednu nevýhodu, minulé roky som videl, tak vydrží tak 4, maximálne 5 týždňov po dozretí vysieť, aj keď neprší, aj keď akože nie sú nejaké nevhodné podmienky. Potom začne okolo odstopky sa začnú robiť také prasklinky, bobule degradujú pomerne rýchlo, takže nie je to nejaký veľký držiak. Tohtoročné štepenie čiernym do zeleného, tu je odroda Ivánka a moje veľké prekvapenie teda už sa v polovičke augusta začína vyfarbovať, napriek tomu teda, že bola štepená v máji, takže by mala mať sklz nejaký ten mesiac a pol. Tak toto je ako fakt veľké prekvapenie, uvidíme. Toto je už tiež začína zamekať strapec tiež štepeného. To je naštepený chrustalik. Aj ostatné strapce, čo som nechal vlastne na tomto preštepenom koreni, vyzerajú celkom fajn. A tuto zo starého dreva vyzerá, aké by to bolo prilepené, ale nie je. Pôvodná odroda Ladany 2. Odroda Armany je tiež pod Lexanom z boku. Zatiaľ tiež nepraská. Jednu, dve prasklinky som našiel, ale tie vyzerajú byť staršieho dáta. Napríklad táto tu. Uvidíme, no. Zvykla popraskať po väčších dažďoch. Odroda Gin na vedľajšom koreni zatiaľ vyzerá dobre, nepraská. Ešte tak potrebuje 2 týždne, aby nabrala plnú farbu a tú svoju cukríkovú chuť. Ďalším problémovým hráčom alebo teda odrodou na praskanie je bažena, preto je tiež pod Lexanom. Zatiaľ teda od dažďa nemá popraskané bobule. A nevýhoda trošku je, že keď sa raz nejaká praskana objaví, tak sa okamžite chytá hniloba a začne mokvať. Nezaschne táto bobula, ale nakazí aj ďalšie bobule okolí a už to potom ide dole z kopca. Takže ako náhle je tam nejaký také hniezdo zahnívajúcich bobul, tak už to potom začne tiecť, tak sa hovorí, celý strapec a potom už len na kompost vyhodiť. Ale ako keď to človek ustráži, tak je to šupa paráda. Už je tesne pred dozretím, tie menšie strapce sme už koštovali a zase je to tá príjemná chrumkavá chuť a človek sa z nej proste naje. Bravissimo mám aj na terase pod Lexanom, ako teda takú prevenciu proti praskaniu. Tento rok teda to nebolo potrebné, ale verím, že toto je cesta ako dlhodobejšie si užiť túto výbornú skorú bezsemennú odrodu. A dozrieva trošičku neskôr, že zrelá teda, ale dozrieva trošičku neskôr kvôli tomu, že nemá takú
juhovýchodnú polohu. Ako materský koreň. Toto už je Heliodor. Ten sa zatiaľ drží veľmi slušne. Dokonca niektoré bobulky sú takéto až maličké, keď sú samozrejme až takto do rúžova, čo nebývalo. Aj celá tá farba nie je úplne len zeleno-žltá, ale vidíte také tie náznaky do rúžova na niektorých strapcoch. Tiež nemáva nejaké väčšie problémy s praskaním. Posledné dve odrody, ktoré zostávajú, sú Cimus, ten už je teda dlhšie zrelý, už ho likvidujeme. Aj to na tej terase, krásne žltý, vyfarbený, muškatová chuť luxusná. Ten nemáva problémy s praskaním. A toto je Aladín, na tom istom koreni zaštepený. Ten by mal byť rúžový, alebo taký žlto-rúžový. Ten sa tohto roku vyfarbuje tak menej ochotne. Už je síce sladký, ale ešte teda má čas. Najskôr zjeme Cimus, potom príde na rad Aladín. A ako som už spomínal, budúci rok teda asi túto odrodu prestanem pestovať. Nechám len Cimus, ktorý je teda bezsemenný, s krásnou muškatovou chuťou a je skorší ako spomínaný Aladín. Takže to je všetko. Zatiaľ sa mi nič aj po tých dažďoch, ktoré sa teda možno ku koreňom dostali, možno nie, po tom veľkom suchu, čo sme mali, tak sa drží tento vinič zatiaľ na dočakávania dobre.